Ahoj, Miner pri mikrofóne a vítajte pri takom krátkom videjku. Neruš ma. Pri takom krátkom videjku z hry Team Fortress. A možno nebude ani také krátke. Každopádne ešte som Team Fortress netočil. Takže teraz to je taká prvá skúška, či sa vám to bude páčiť, či nie. Tak, je tu so mnou môj brat Andrej. Čo znus? Dobre, to bol mega trapas a hráme spolu. Nie, nehráme spolu. Tak. Áno, a chytil som o tej koniec mapy. Aha. To mi vyšlo. Hej, my sme prehrali. To už sa dlho nestalo. Hamba vám. Drž hubu. Tak, ďalšia mapa nám začne čoskoro. Toto video bude asi uploadované už na môj nový kanál, podľa všetkého. Aspoň dúfam. Takže tak, no. Načítava sa nám to. Video je natáčané v dobe, keď ešte nemám druhý kanál, avšak čo skoro bude. Bude na ňo uploadovaný aj Crysis a taktiež aj Team Fortress. Keď teda vôbec budem uploadovať toto video, tak by malo byť. Do akého ideš týmu? Ja som modrý. Hej, pozri na ňo, tu. Jak sa tu cvičí? Tá čo si? Tak, príprava 1 minúta. Ja to asi skipnem, lebo to budem iba behať dookola, to je nuda nejako. Takže hneď sme späť. Takže, ostáva nám 10 sekúnd. A ty ma nerúš, lebo môžem ťa aj... Dobre. Ináč, kto poznáte Team Fortress vybavenie, tak ja mám hodinky Cloak and Dagger, ktoré mi umožnia byť neviditeľný nekonečný čas. To znamená, sami sa mi dobijú, keď stojím. Na druhej strane ale môžem menej bežať, kratší čas. Čo sú títo za slabý tým, však tu nikto nekempil. Kde? Tak ako pred našimi bránami. Ale bol tam taký soldier, ale už je po ňom. Ty. Nie! Au. Attention. 5 minutes left in the mission. 5 minutes left in the mission. Doriti s ním. Dobre. Teraz som sa práve mega bešal. Každopádne, táto dika mi vlastne neumožňuje sa meniť normálne. Takže ja si ju dám asi preč a neviem si ju dať preč. To je zaujímavé. Nevadí. Ja si dám radšej nejakú inú triedu. Dám si soldiera. Tak, poďme na to. Nejako si ticho. Tak mňa práve zabili, tak sa nechcem rozčulovať do videa. Ty sračka, ja ťa dorazím. Ja som scout. Kde je? Kde je ten beťar? Jaj, bože. Sniper, spy. Spy, no. Ten whisky je spy, ten. Treba ho zabiť. Tak ja budem pyro. Ukážem im, kde Boh býva. Trunks. Yes, dobre, mám demomana. A mám aj snajpera. Výborne. Rýchlo sa dobijem. Máme checkpoint. Hej? No, teraz, hej. To by sme mohli dať teoreticky. Kto by nepoznal tento typ hry, nazýva sa Payload Race a ide tu o to, že jeden... Toto je len payload. Hej, počkať. Bože, ja som úplne som priebaný. To nevadí. Dobre, nazýva sa Payload a
je to o tom, že jeden tým sa snaží dotlačiť vozík po kolajniciach, bombou akože vozík niekam, a druhý tým sa tomu snaží zabrániť, ako vidíte. Od dušu sa to snažia robiť a snažia sa nám v tom zabrániť. Každopádne sú tu checkpointy a ako náhle vozík ríčne, teda dojde na nejaký checkpoint, tak vlastne sa nám pridá nejaký čas. Taktiež som zabudol spomenúť, že teraz dole behajú také čísielka, to je keď niekto dlhšie z našeho týmu vozík netlačí, alebo ani sa k nemu nepriblíži, tak vlastne zdochni, tak vlastne sa vozík začne pomaličky cúvať naspäť. Áno, mám kill, výborne. Aj ďalší kill. Ja som teraz svinia sniper. To zo zadu. Podpora. Vynulovalo sa skóre. O nie. Som si nevšimol. Nevadí. 5 minutes left in the mission. Tak, túto hru natáčal aj môj obľúbený let's player Flygun kedysi. Čo si vravel? Že idem im tam s lukom postrieľať ako starý Krajda. indián. Trunks. Teraz som ho, hej. Rozfackal som ho na kusy. Sakra. Ježiš, títo ruskí debilkovia tu v kuse tu behajú. Aj na tej mape predtým tu bol taký ruský scout. Joj, bože, ten mi také nervy robil. Dobre. By som mu otočil tú hlavičku o 360 stupňov, aby som ju zakopal do piesku. Bohem krutý sviete. Okay. A kde je vozík? Cúvame. To je zlé. Treba Tak, sa do poďme. toho poriadne obuť. Kde sú všetci? Neviem, nejako je to málo Neviem, ľudí. tu pochodujú po mape trtkovia, vozík súva dozadu a Ty si kde? debilko. Joj, sprostý Sherlock Holmes. Detektív. Ja som teraz poháňal som vozík, ale... Čo si vravel? Že túto mapu už sa nám musí podariť vyhrať. Mali by sme, no. Už Tak ja to bolo. budem heavy a idem im to tam vytmaliť. Ty si radšej najprv roztmav oči, prosím ťa, lebo máš 4 kily. A ja mám 6. A ja by som si mohol roztmaviť oči. Ten prvý mal 9 ešte už pred 3 minútami a v kuse má 9. To ja prdel zo Čo je? mňa. Čo To je? Máme tu spája. Nedaleko spawnu. Debil. Yes. Tu Sherlock je, Holmes tu je. letel do neba a išiel tam No tak už tu spája nemáme. vraždu svätého Petra. Joj, sniper. Tak, už sa o neho postarali moji ohniví kamaráti. Tu je ďalší sniper. Tak, O nie, majú tu turet. Turet Ja, majú, no. ja idem byť demoman. To sa nevolá turet, to je sentry, nie? Asi sentry. Hej, sentry, no. Aspoň, že mi ide zmeniť za šable. Neviem, či to je bug, alebo je to taká Nazdar. šabla. Čo? Že nazdar. Oho. Neviem, či to je bug, alebo je to taká šabla, ale každopádne... Keď sa na ňu zmením, tak sa z nej nedá zmeniť preč. Puchni! Áno. Ale no tá. Yes. Dobre, engineera som. Dobre, aj snipera som. Jo, som sme, prvý, tiež, au. sme tesne od medži času, musíme to dotlačiť. Hej, ty kokso. Počkaj, kde sme? Ja som... Fú, zase súvame. Ježiš, tam my úplne nič nerobíme. Veď ja som debil tiež, ja tiež netlačím vozík. Ups. Ó nie. Treba to dotlačiť. Bude to dosť tesné. Dobre, engineer vytiekol. 60 seconds.
Dúfam, že sa nám to ešte podarí, lebo to bude dosť fail, keď hneď prvú mapu prehráme. No. Ako prvú? No tak druhú. Ako prvú, čo točíme? No, Tak ako iba jednu asi budeme točiť. hej. Tak ja neviem, to je dosť dlhé. Tak keď prehráme teraz, tak nie, ale tak... Keď prehráme teraz, tak ešte jednu a keď to ešte budeme hrať, tak možno stačí jedna. Mission ends in 30 seconds. Myslím, že to vyzerá veľmi zle s nami. Vyleď, vyleď! Nie! Sakra. Už som to tlačil. Dobre, ja si skúsim ešte nejakú inú triedu. Skúsim na píra. Tak asi budeme natáčať aj druhú mapu. Ale fuck the world, Doriči tu. No. Počkaj, oni nás prídu na skillovať, musím sa im tu zakempiť. Nie, už ide, už ide. Preč, preč, Tak to zatiaľ asi strihni fuck. pred začatím druhej mapy. No hej, ja to asi strihnem. Takže, nie sme späť. OK, Mission begins in 30 idem seconds. sa zakempiť sem, kde budú štartovať. Oni vlastne, my máme teraz povolené behať po celej mape a ísť sa túto pripraviť a oni tam sú zamknutí. V týchto chodbách. Tak, tunak sa zakempíme a Mission počkám si. begins in 10 seconds. Už to ide, oh my god, 5, 4, 3, 2, 1, výborne, hráme na to, jebem na to. OK, toto nikto nejde. Skalky, čau môj, snajperi? Pozor, to sú snajpri. Oni snajperujú znútra, to sú svine. Vy buzný, ja sa tam za vami nejdem trtkať, keď si aj idete dohealovať. A umlátil som spája slnkom na paličke. Alebo ak sa to volá. Sun on stick, no. No, To je slnko. na paličke. Slnko na paličke. 5 minutes left in the mission. Slabí sú. Skúsim tam flare gunku, počkaj. Jaj. Ježiš. Heavy, porazí ťa. Na to brucho veľké, tučné. Nevýhoda je, že za útočníkov je rýchly respawn a za obrancov nie. Takže vlastne... To dlhšie trvá, kým sa respawne, tak ale to je... To je logické z toho, čo som povedal. No nie. Komentujem vám to ako debil. Našiel som nejakú krabičku, ku ktorej si treba kúpiť kľúč, takže to je úplne o ničom. Fakt, to ja mám asi 5 takých krabičiek a mne sa nechce kúpovať kľúče. To si už kúpim radšej, ale na druhej strane v tých krabičkách sa dajú nájsť veci, ktoré sú hodnotnejšie. Ale aj veci, Soldier, ktoré sú... Cípni, áno. Aj veci, ktoré sú úplne o Ja som ho ničom. nezabil! O bože, Mary do neho praskol inek ciu, ako na tým ho zabil. Bože, a ja som ho celého horel. Horte, chlapci. Bože. Do riči s ním. Ja on ma dominuje a rovno som sa mu pomstil, tak to je... To sa mi asi ešte nestalo toto. No. Každopádne tuto môj kolega Andrej našiel backburner, čo je taký lepší vlastne pálič a nechce mi ho dať ten čurák. To už je najväčšia hanba, keď ja som scout a zabijem Heavyho. Prečo? Ty si ho len dorazil. Akože si ho celého ubral, no to No. neverím. No tak neviem, či mal úplne plný health, ale proste Vlastne viem, že tlačil nemal. vláčik, strieľal po inom a ja som prišiel a som ho umlátil. Yes. Dorazil som juhaska. Hor, nemám malo healthu. Fuck. Ja Ale zatiaľ no tak, celý čas hrám za dohorí. scouta, Že pretože Že dohorí. No time. scout je úplne super. To je sviniar, on nedohorel. Je rýchly, Ty buzerant. dobre strieľa. Ja som prvý. Slušné. Poďme ďalej. A s týmto mojím short stopom ani vlastne není o čom.
tá tvoja posratá zbraň. O nie, zabil ma whisky. Chcem skúsiť ten... tam je. Fucking turet. Ten turet ma sere. Čo by som... Pôjdem aj ja za skauta asi, aj keď nenarobím veľkú škodu za skauta, ale tak aspoň. Ja už som teraz sniper. 5 minutes left in the mission. Podpora. No, Ideme. tak moja podpora skončila. Super šprinty. Ty kokso, ja neviem, či túto dakedy som na tejto mape vôbec hral túto ďalej. Oh, fuck, to bolo tesné. Tuto ani nepamätám, kedy sem došiel voziť. Fú. A Team Fortress už hrávam nejakú tú dobu asi. Dosť máš To je tu. náš. A, tuto dnu, jasné. Títo tu týpci ma doštvú. Tady to sa dá dostať. Stratil som sa v tejto mape. Teraz sme ich dosť dobre zasekli v tom tuneli. O nie, toto ide dookola. To teraz musím ísť ako dookola, hej. Ale no tak, to fakt nie. O, ty kokso. Taký šíp mi preletel možno tak centimeter vedľa hlavy. No, tak. Už mi preletel cez hlavu. Turet. Tam je. Tak ja budem soldier a im to tam idem dosť... Dám si aj Mať. soldiera a... Rozbijem im tu všetky O turety nie, a nemajú Uber končím. Charge, už nemajú Uber Charge, už sú v riti. Ja, jak ho nožíkom zložil. Haha. To je bastard. To je Uh, hnusák. Pozor, je tu spy. kde? A ja ho idem umlátiť mojim krompáčom. Už není. Dochni ty bastard. Dobre. Okej. To nemá teraz nesieme ten sniper. A ja idem im rozbiť ten turet, keď sa mi to podarí. Riti. Ježiš, to bol... A ja som ho videl, ale myslel som, že išiel ďalej. Tak, už majú po turete aj po dispenzere. No, fajn. Tak ja budem zase scout. Kámo. Ó, Na mňa nie, vybehol taký približujú pyro, sa. úplne som ho tu rozmlátil Do raketou. riti. Približujú sa. Musím to začať cúvať. Počkaj. Ja som po svojich strieľam. Aha, vidím, kde si stáva engineer dispenser. Tak ja ho idem zabiť. To je taký veľmi tajný, zakempený. Za takou stenou. Fakt, čo má za zrýchlenie? Dobre. Do keľu máme na spawne spája. Ahoj. Dobre. Toho by som mal. Takže... Myslím, že túto ma prehrajú. Fuck. Tak... Idem mu rozmlátiť dispenzer aj s celým jeho mestečkom. A áno, už sa vláčik posúva dozadu. Pekne. Výborne, ale teraz, ak sa k nemu... Ja som taký uzývaný. Ak sa k nemu teraz dostanú, tak... bude zle. Tak v tomto tuneli ich držíme. Keby Takže... som raz bol potom taký... Keby som raz mal O nie, dostal som bonk. veľa videí a by som tak nostalgicky pozrel tieto moje prvé videá. Fucking shit the hell, kde je? A on do mňa strelil. Joj, zase do mňa strelil. Ty búza. Pozor, idú asi spraviť nájazd do tunela. Dám si Epi, on je taký likvidačný typ. Ja som soldier. Soldier pre boha, ty si. Jo, to ťa učí angličtinu. Teraz mám takú natáčaciu dobu, včera som natáčal Crysis 2 videá
Ale teraz ako neuploadoval som nič z toho, ale Mission tak ends in 30 seconds. Teraz Už akože zatiaľ rozbiehaš akože. nový kanál, hej? teraz rozbieham nový kanál. Ale akože aj ten starý stále ostane, budem točiť Minecraft a tak, ale tak no, uvidíme. Uvidíme, čo sa z toho vykľuje. Túto mapu už podľa mňa úplne vyhráme, lebo sme ich v tomto tuneli zasekli. Mňa práve zabili, tak idem byť pyro. Doriti, ja som taká lama sprostá, krivá, bože. Čo sa stalo? Padol som do tej jamy, kde majú hádzať vozík. Pozor, lebo teraz Left in the mission. postupujú. Joj, budem heavy, tam A ja je, som tam je heavy. teraz moc takých tenkých, tak sa dajú také postrieľať fajne, joj, jak sa teším. Počkaj, to je to? Tuto prídu, že? Počkať, tak. Tak, tu som ja, tvoj kolega Heavy. Fuck! To je spy. To sa mi nepáči. Ja budem radšej pyro. Mením si triedy každú hru, ale tak akože čo? Demoman mi spájovia, ocekol tak. hlavu. Spajov treba vyriešiť nejako. Áno. Vozík postupuje. To sa mi nepáči. Majú síce už len 4 minúty, ale majú ešte jeden checkpoint skôr ako vyhrajú. Tak ja budem zase Heavy a idem sa snažiť to obrániť, pretože dosť Ty postupu. on padol, ty on skočil dnu. Fuck. A ja som skočil dole. Fun over. Ja také hovadiny nachádzam, to je také sprosté už. Skúsim ešte spája raz. Pozor, miner, na spawne je spy. Kde? Ale na novom spawne? Na našom. Tuto smradí taký spy. Ten whisky. Alebo ak sa to volá. Whisky sa volá, ale... Kde? Počkaj. No nie úplne na spawne, ale ako vyjdeš z tej našej budovy a chvíľku, tak on tu dade kempí a... Veď on tam pobehával už skôr, ale... No on tu už dávno pobehuje, no. Hej. To je pravda. Aha. Len ho nikto nevie zabiť. Tu počkať. Ja sa v kuse tu sa stratím, tu je asi iba jeden východ, ich stýbam, kde to. Počkaj, ja som sa už dal preč. Jej. Ustrieľal som Sherlocka Holmesa. Dobrý si. Mám pre tebou úprimný rešpekt. Tak, teraz idem ukázať vo videu svoje spy skilly. Á, to si ty. To bude moja prvá obeť. To som ťa... Počkaj. Tak, to bola moja prvá obeť vo videu. Á, ty čurák, nie, nemôžem mať chytiť. Dobre, už som. Už ma nevidí. Tak, ja sa teraz takto tiško prestrojím. Asi za soldiera. No, oni tu majú takú neskutočnú zohranosť heavyov a sniperov, že to je neskutočné. Tak, teraz tohto tu trepnem. Ešte občas tu príde nejaký ten spy. Ale majú neskutočné množstvo sniperov. Fuck. Počkať, on je... Teraz ukázalo, že je engineer, ale ja som mu hovoril, čiže on by mal byť pyro. On je asi pyro. Môže tam bude kde skrytý. Ja som taký... Ja som taký zývač. Taký vyzývač som. Pozor, tu je spy. Tam sú Nie. snajpera. Ja neviem, či je dobre byť snajper, lebo oni tam budú snajperi. Sakryš, tu je. Tu je spy. Dobre, Niekde nám tu dorazili. behá spy. Treba, ty idem Sherlocka doraziť. Okeľu, ocekol mi doktor Watson hlavu. Fuck! Nedorazil ma. Ja som ho nedorazil teda. No, práve ťa sledujem. Dobre. Pozor, pozor. Haha. Tak, počkaj, ja teraz sa zmením. Tu je engineer, on
Dúfam, že ho tu nechám postaviť, tento oný. Nenechám ho ani hovno. Mission ends in 30 seconds. Ale teraz vidí, že som sa No menil. to už vyhráme. Za 30 byť, no. sekúnd. Fuck. Ani jeden. Opäť ma zastrelil doktor Watson. Dobre, to nedajú. Jedine, že by sa ich teraz späť nahrnulo. Ja mám taký stres spawn ako 0, takže sa hneď... Prešťas, takže teraz idem rýchlo tam a teraz ich bude sa dať killovať. Teraz sa ich bude sa dať dať sa killovať. Rýchlo, nech sa spawnem, aby sa dalo killovať. Čo je to za dlhý overtime? Tak, toho mám. No a teraz sa bude dať killovať. Tak, toho mám. Takže Dorazil teraz som, rýchlo. A kde sú? Kde sú? Skryli sa. Buzeranti. Jedni lakomi, nedajú mi ani kill. Dobre, takže to by bolo asi všetko z tohto videa. Lúčte svoj miner a snad sa uvidíme opäť na budúce. Ahoj.